Ako už viete, púť v Európskej lige pre ružomberských futbalistov skončila. Stopku im vystavil turecký veľkoklub Trabzonspor a hoci výsledok dvojzápasu bol jednoznačný, Ruža mnohých prekvapila svojim útočným prejavom. Tieto dni sa už sústredia na chorvátskeho súpera v konferenčnej lige. Hráči MFK Ružomberok vybehli na trávnik Papara Parku v Trabzone s očakávaním úvodného tlaku súpera, ktorý sa chcel na domácej pôde pred svojimi fanúšikmi ukázať v čo najlepšom svetle. Už prvé minúty ho pocítila obrana Ruže, ktorá bola od začiatku poriadne zaťažená. Našťastie center pred Frühveldovú bránu od Trezegeta spoluhráčov nenašiel. Ružomberčania v bielých dresoch sa nezlakli. K lopte sa po tučného sklepnutí dostal Hladík. Zvrtol sa okolo obrancu a vystrelil. Strela však nemala potrebnú razanciu a turecký golman Čakir s ňou nemal problém. Malejro vo svojom debutovom zápase za Trabzonspor vyskúšal strelu z diaľky, išla však mimo bránu. O chvíľu na to dopredu potiahol často viditeľný Trezeget a vystrelil. Frühveld sa však nenechal zaskočiť. Potom to vyskúšala Ruža cez Hladíkovú strelu z otočky, letela však vysoko. Veľkú možnosť na skorovanie mali domáci v 23. minúte a dostal sa do nej Trezeget. Výborný zákrok Frühvelda mu však nedovolil tešiť sa. Ruža sa osmelila a do šance sa dostal Chrien, zamieril však nad. Center našiel aj Gomolu, ktorý vbehol do päťky, no loptu sa mu do brány dostať nepodarilo. Naozaj blízko k otvoreniu skóre bol Chrien, ktorý sa ku strele dostal potom, ako mu loptu posunul Hladík. Čakir ho ale tvárou v tvár vychytal. Najväčšiu dovtedajšiu šancu tak Ruža nepremenila. V prvom polčase ešte prišli pokusy smerom na bránu na oboch stranách, no úspešné neboli. Měli jsme plán být trpělivý, kompaktní, mít dobré přechody, být kvalitní po tom zisku a samozřejmě, jestli soupeř bude bránit, jak bránil u nás v tom rozestavení, nálezím do těch prostorů a trpělivě si jít za tou jednou šancí, která by ten zápas zlomila. Plán síce vyšiel, no chýbalo premenenie šance. V 54. minúte dvihla fanúšikov zo stoličiek akcia domácich, keď Trezeget vyzval Draguša, ten však loptu poslal tesne vedľa brány. Slovenské mužstvo sa nestiahlo a tlačili sa do brány. Do zápasu sa však gólom nedostali. Nepodarilo sa to Lavrinčíkovi, ktorý prestrelil bránu a Ruža neoslavovala ani po rohovom kope, keď sa hra preniesla na druhú stranu a Gabrielova hlavička po centri skončila v Čakirových rukách. Tureckého brankára lopta našla aj po peknej ružomberskej akcii s Lavrinčíkovou koncovkou. Naopak na druhej strane súper profitoval z rýchlej priamočiarej akcie. Presadil sa Draguš, ktorému loptu naservíroval Vyšča. Bolo rozhodnuté, no Ruža stále skúšala pozornosť tureckej defenzívy. Po Lavrinčíkovej petičke sa dokázal presadiť Hladík. Brankár domácich mu ale skórovať nedovolil. Počet striel mal MFK vysoký, no zlyhala efektivita. Fanúšikovia aj hráči sa však zhodujú, že so 7-násobným majstrom Turecka odohrali vyrovnanú partiu. Zase sme trošku smutní z toho, že sme nepremenili tie šance, ale ja si myslím, že opäť sme ukázali veľmi dobrý výkon, čo sa týka aj smerom dopredu a aj dozadu, takže ja si myslím, že s tou hrou môžeme byť spokojní, už len fakt popracovať na tej efektivite a môže to byť veľmi dobré. Jeden z těch dílčích cílů bylo z toho dvojzápasu odejít se styčenou hlavou a vzít si ty zkušenosti a ty jsou nepřenositelné. Od kondice, od plánu, od prostě té intenzity a s tím odcházíme a věřím, že nás to posune. Myslím si, že sa nemusíme za nič hanbiť. Podali sme slušný výkon, či už prvý alebo druhý zápas. A nemôžeme mať zväčšené hlavy, musíme sa pozerať dopredu a už o týždeň nás čaká nová výzva, nový dvojzápas, takže toto musíme rýchlo zahodiť za hlavu a už koncentrovať sa na budúci týždeň. Už vo štvrtok 8. augusta ich v rámci 3. predkola Európskej konferenčnej ligy čaká duel proti klubu Hajduk Split s niekoľkými zvučnými menami, ako napríklad Perišič či Rakitič. Hráči očakávajú Počebraťom plný dom a silné povzbudzovanie, no vedia, že atmosféru, ktorú vytvorila divácka kulisa v Trabzone, už len tak nezažijú. Z začiatku som mal zimom mravky, ale potom už som sa dostal do toho zápasového tempa, už som to nejako nevnímal, ale celkovo to bol krásny zážitok. Ja som sa na to chystal celkom už, takže ja keby trošku som bol na to pripravený v hlave a skôr mi to dodalo takú motiváciu a ma to hnalo, jak by som mal ísť do trasenia, takže ja si myslím, že to bola veľmi dobrá skúsenosť. Za mňa neskutočná atmosféra v táto turecká liga je tým ako preslavená, že tí ľudia to tu prežívajú, takže klobúk dole.